Čau, ja tady jenom sa vás vítam u druhého videa na hru World of Tanks. Prvé video ste videli a tak pevne dúfam, že sa vám bude páčiť toto video. V tomto videu si samozrejme zahrajeme za Hotkins H35, potrebujeme na expiť a samozrejme sa rovno vrhneme do bitky. No, neaktivita. Čo by som mal ešte k tomu povedať k tej neaktivite? Mne sa nechcelo ani, hlavne sa mi nechcelo, ale nemal som na to ani fraps. Mi nepracoval tak, ako by mal a strihací program som nemal. Ale teraz už to je všetko v pohode, fraps točí ako má, všetko je v pohode. A už sa môžeme venovať odku. No, super, už to našlo, Himosdorf. No, nie je to ako s tým Churchillom, že sme boli druhý. Ale prežijeme toto, prestrelí málo kdo tento tank spredu. To má 6 cm pánci, to je podľa mňa dosť na dvojkový tier. Dobre, super. Neviem, či je to moc náhle, že na to asi ešte stíšim. Dobre, super. Tak asi ideme, no. Poďme lepšie, keď budem asi s týmto tankom, než by som vyjel hore, tak asi bolo aj po bitke. Tak. Sa bojím, že teraz ma tam niekto násilní. PD2. Aha, to zajelo. Aha, tam je BD2 ďalšia, ako veľa BD2 tady je. GG. Ja to mám už lolka toto. Tak je po nás, no. Tak si berme nejaký iný tank a ideme zasa. Krátce si zoberieme. Zase zobral EPZ. Mám si Valentina. Ne, zoberme si to 46, lebo tu tiež potrebujem na expite, že som mal KVčko, z toho na KV1, a z toho na IS-ko. To si naozaj OP tank, podľa mňa to IS-ko. Hlavne IS-2, to je tiež OP, to prdele. Štyrkovými tankmi. No. Nie je zrovna dobrý k nám dneska Maker, ale prežijeme samozrejme, ne? Nač to povedelo, už mám tuším. No, to povedelo, už mám aj na tomto. To je toho tank. Štuk by lahol, keby som mal nadveraný by lahol, keby som mal teraz toho Churchilla a bol by proti mne myšo nadveraný, takže pohoda. Štyrkový 265. No nešťastí. Super, tady môžeme. Ako to najviac zdvihne dielo? Nič moc. Ako to najviac zadôľadil? No, to je žiadna slava. Bojím, že tam... Au. Teraz bojím, že tam niekto vyjede a bude po nás. Teda aspoň po mne, no. Ja ma niekto zastrelí v hre, tam zabije, tak ja zomriem aj v realite, lebo
Mňa to tak boli, že tá moja postava proste, alebo ten môj tank zomrel. Až zomieram. Proste nie je to, uniesú mňa. Prečo idem dopredu? Ja som heavina. Idem heavy style s ľahkým tankom, to je iné. Lebo heavy style s ľahkým tankom je cool. Rovný výstrel. Teraz vedem, že som sa asi prezradil a bude na chvíľku po mne. No, entrely už zaznamenali a toho asi prestrelil by som ho. Kurňa. To som si najel. Ty si dobrý mierič, počúvaj. Jaký mierič si, vole? Ty umíš mieřit, vole. Wow. Tu prdel. Oho, neprorazila. Ne. Tak keď toto je teda druhé video, tak si dáme samozrejme ešte jednu bitku, aby ste na ma neboli naštvaní. Dobre, tak poslednú bitku dáme ešte určilom, dobre? Tak mne už sa chce chrápať, už je celkem to z hodín, tak posledná bitka, ideme na to. Tak mi teda hodí ARL-ka, no. KV1 SK, všetko dohromady. Tak tejto bitke asi tiež zobríme veľmi rýchlo. Tak. Dúfam, že sa nám aspoň jeden ten kill ujde. Angličania. Anglické danky sú dobré podľa mňa. Prepáčte. Zase to ešte nejaké to mlieko, niečo také teplé. Nevadí. No, na večeru som mal omeletu. Nemáte. Inak mám taký bonus pre vás, že ja vám vlastne na konci videa položím otázku dňa. Jako môjho dňa, ne. Týka proste nejakú otázku, na ktorú môžete odpovedať dole do komentárov. A pevne dúfam, že sa do toho čo najviac zapojíte a možno, že tam nájdem nejaké úchylné odpovedi. Že áno, moji kamoši. To sú ultra úchylné odpovedi, čo tam oni dávajú. Než odpovedi, to sú rovno uchylárne proste, by sa to dalo nazvať. KV1, no. KV1 na vás 290, to som hovoril v prvom videu asi. Nevadí. Ne, pohodne. Lebo KV1 ide so mnou, že ja sa prakticky nemám čo obávať, lebo to sú dva OPS. Lagy. Nevadí, to sú dva OP tanky vlastne spolu a naozaj nie je to iba takých sa zabiť. Ešte mu keď jeden štyrkovíc proti nám ide. Super, dvojka sme. Super. Killing, what's up? Dorit, netrafil. Je k nemu samozrejme bližšie, lebo to je predsa iba SUčko. Má silné dielo, takže keby doma mal strivovať, tak nechcem s ním sa dostať do styku sám. Že je dobré, že so mnou ide tady to moje verné kávečko. Jau, lagy. Ako si lagy prišli.
ešte ja budem musieť zmenšiť grafiku, ja to nemôžem. Ja som dal nízku. Aha. Takže budem muset ísť takto. No a už sa zvýšili FPS, to je v pohode. Teraz bude asi po mne, aby všetci zmizli. Pre istotu. Do riti. Mám problém. Do riti, no aj po nás, no. Tak, toto bolo teda druhý part. Ja vám ďakujem za zhliadnutie a teraz k tej otázke dňa. Som vás to pýtať takto. Kto mi zožral večeru? Ale kto mi zožral večeru? No tak toto bola tá moja otázka. Dúfam, že mi odpoviete do komentárov a lajkujte, komentujte a čau čau.